Je to ďalší diel série Anglicky s Yetim. Téma dnešnej lekcie je mesto. Tretia lekcia z troch. Left. Hlavý. Sick. Chorý. Neighbor. Sused. Playground. Ihrisko. I would like to see the subway in Budapest. Rád by som videl, alebo rád by som videla metro v Budapešti. I would like to see the subway in Budapest. Neighbor. Sused. Sick. Chorý. Parent. Rodič. Left. Hlavy. Alice and Tom love their neighbors. Alica a Tom milujú svojich susedov. Alice and Tom love their neighbors. Rodičia. Parents. Tam nemusím písať členu, vidíme. Oni bývajú iba 1 kilometer od staromestského námestia. They live only 1 kilometer from the old town square. Kde bývajú tvoji rodičia? Where do your parents live? There are 3 universities downtown. Teraz neviem, no sa to bude takto. V centre sú 3 univerzity. Myslím, že tvoja susedka je zaujímavá žena. I think your neighbor is an interesting woman. I can meet you in Berlin. Môžem sa stretnúť s tebou v Berlíne. V Budapešti chceme kúpiť víno a meso. We want to buy wine and meat in Budapest. Can I travel to Paris with you? Môžem cestovať s tebou do Paríža. 5 mil je 8 kilometrov. 5 miles. A 8 kilometres. Do you really know your neighbors? Skutočne poznáš svojich susedov? V centre sú 3 univerzity. CA3 Univer. CA3 University is downtown.